Strach som nemal. Ja teoretické skúsenosti mám, keďže túto súťaž pozerávam aj rôzne iné kuchárske, čiže ja teoreticky zhruba viem, že ako sa to robí, len som to nikdy nerobil, ale sám by som určite do toho nešiel, a keďže viem, že Danka je šikovná, že by ma zachránila, akýkoľvek by bol problém. Keby bol na to čas, čo sme nevedeli, či bude na to čas, ale áno, pozeraj, 15-minútový kuchár aj recepty sám hľadá, lebo ja neznášam jedlo, hocičo, a to je jedno. To je najťažšie jedlo na svete a to každá žena mi dá za pravdu. Tak niekedy po ňom už aj kričím, že Kamil, že proste aspoň niečo mi daj, že či cestoviny, alebo meso, alebo niečo, lebo to je úplne zaťažko. Čiže ja potom, keď idem z práce, stretnem kolegov a každému už ma poznajú, že povedz prvé jedlo, čo ti napadne, povedz prvé jedlo, a tak ma trošku inšpirujú, že čo idem nakúpiť a uvariť. Ale už aj ty hľadáš sám na internete a pošle mi, že čo by si dal. Čiže aj tie recepty má celkom zmáknuté, že nájde, že toto by mohlo byť dobré, už nachádza aj dobré kombinácie, lebo my doma málo kedy varíme dvakrát to isté. No, Danka je v tomto taká výnimka. Ja som bol zvyknutý z domu, že mama mala asi 5 jedál, ktoré dokola točila. Potom sa mama odsťahovala a potom otec robil jedno jedlo. Že 3 mesiace to, potom som, že vieš čo, nemohol by si niečo iné, tak 3 mesiace iné. A Danka je také, že fakt sa skoro neopakujú jedlá, že furt sa snaží niečo iné nové skúšať a väčšinou sa jej to podarí, takže super je to. Práve trošku sme mali aj s touto reláciou problém, lebo veľmi často jedávame hlavne jednoduché recepty a celé leto väčšinou iba šalát s niečím na večeru a tým pádom nemáme tak veľa takých receptov, čo stále dokola robíme a ktoré by boli zložité. Pretože Danka, keď sa vracia neskoro večer z práce, tak neurobí 45 minútové jedlo, ale snaží sa také čo najjednoduchšie. A potom máme zase veľmi zložité recepty. Lasagne moje povestné, ako nechcem sa chváliť, ale to mám dobrý recept, to nie, že ja by som bola neskutočná kuchárka, to sa tu nedá urobiť za ten čas, prosto tam sa len to meso, aby to bolo vynikajúce, dusí 50 minút a potom sa to ešte zapeká, hej, s tými lasagneami a dve omáčky, som popletená z toho, čiže, alebo prosto také, čo sa fakt, že dlho robí. Tak tu bolo problém, ako meso vieme na 1000 spôsobov, ale sme chceli niečo také aj nové priniesť do tej relácie, že čo si ešte, čo máme v čerstvej pamäti, že fakt bol dobrý ten recept, ako napríklad tá ryba naša vianočná, tak to sme hneď vedeli, že to chceme variť a aj sme dúfali, že nám toto vyberú, lebo vyzerá to tak všelijak, ale je to naozaj chutné. Povedal by som to, že záležať, ale tak prirodzene inklinujeme k takým zdravším veciam a tie šaláty a tým, že nemôžeme vypražať doma, že máme tú spojenú kuchyňu s obývačkou, tak my vypražané nemáme nič, čiže všetky mäsa sú na prírodno a príloha je väčšinou šalát nejaký, takže... Alebo pečené a hlavne sezónne veci. Čiže na jeseň, keď boli lacné tekvice, tak my sme mali tekvicovú pizzu sme si robili, hej, že cesto z tekvice, tekvicový koláč, tekvicu ako prílohu, tekvicovú polievku, potom sme mali plnenú tekvicu, no prosto všetko z tekvice, potom v zime zase koreňová zelenina, tie krémové polievky sa dajú urobiť na 1000 spôsobov, prosto hociaká zelenina, rozvariť, vývar, trošku čierneho korenia rozmixovať a prosto každý týždeň iné máme, cviklu tiež skúšame, hocičo. A ja si veľakrát aj vymyslím a potom to už neviem zopakovať, no. Ale hlavne to, čo je v akcii, vždy si pozriem, čo je v akcii alebo čo je v sezóne a z toho aktuálne varíme, hej. Čiže v zime skôr také nezdravšie veci, ale v lete, no na milión spôsobov.